Čaute ľudia, ja som Galaxy Boy a ja vás vítam u nového videa. A v tomto videu si ideme ukázať novú sezónu a čo všetko sa tu zmenilo. Toto video točím trošku neskôr, ale tak nevadí. Takže najprv hlavná vec, zmenili celý Brawl Pass. Nový skin je tento Kenji. A vyzerá celkom dobre, musíte povedať. Ja touto dobou Kenjiho celkom pušujem, ale zatiaľ ho mal iba rank 26. OK. Potom, keď sa pôjdete do shopu, tak tu pridali tieto pice zadarmo. Jak ste si mohli všimnúť, každý sa odomknú nové. A ak by ste chceli, tu môžete ešte dokupovať, ale to potrebujete dní. A ešte úplne najviac si môžete kúpiť túto. 500 alebo 1000. No, tieto skiny sú už dlhšie, ale mne sa moc nepáčia. A sú to z Toy Story, ten Cowboy a tá baba, neviem jak sa volá. Potom nejaké vianočné skiny, čo kebyže mám gémy si kúpim tohoto. GG, až na to, že mám 21 gemov, takže nič. A teraz ideme na hlavnú časť tohoto nového updata. Tento Pizza Hut. Dneska som si už toto vybral. A tu nás sú proste peky a také veci. Môžete si to kúpiť skiny alebo tak. Ale ak ste v Brawl Stars profík jak ja, tak si môžete kúpiť aj Daryla. OK, ale do tohoto sa už stále nejdem. A ešte, ak by chcel niekto vedieť, teraz si šetrím na tohoto Barryho, Star Horse Barry. Môžete mi napísať do komentárov, či by ste si ho kúpili aj vy. Ale moje video nikto nesleduje, takže sorry. A to je pre tento update skoro všetko, ale teraz hlavná vec, čo musí update mať, je nový brawler. Mýtu, alebo neviem, ak sa to číta. Ja som už akože skúšal a za mňa to nič moc dobre není. Takže, jak ho máte radi alebo nie, tak mne je to jedno, ale ja ho moc nemusím. To je pre toto video všetko. Dajte like, odber a čus.